sa nahnevám. Ideš. Tak. Banánko, inak ten skin si stiahol, to je vidno. A keď sa nahnevám, tak získam page, že rozbijem aj celý svit. No, ja rozbijem celý ventilátor. Ako ale... Už prestan točiť. Dobrý deň. Tak môžete pozdraviť do videjka, akože. Takže ja zdravím do videjka. Chcem pozdraviť predovšetkým Jirku Krále. A ešte... Johnnyho fanúšikov. Tak nejak. Dobre, teraz stop recording. Pozdrav aj Nomisa, vole. Bude smutný. Čau Nomis. Dobre, už to počul, môže to vypnúť. OK. Čaute všetci. Čaute všetci, ja som Nomis. Ako... Ja som Johnny. Však Challenger je tank. Challenger. Tu netoč. Challenger. Ja sa nahnevam. A potom si pustí nejakú pesničku. Dobre. Ja pustím. Dobre. A ty už stop recording, lebo Počkaj, čo môžem robiť? Ja pustím nejaké copyrightské, aby dostal copyright stranu. No presne, a on má aký kanál? Neviem, nejaký Challenger LP. Ty kokšo. Ja ho normálne movnem. Počkajte. Recording. Počkajte, prečo to nepočuť? Aha. Tak, konečne, už tu nerekorduje. Dobre. Kto chce kecať so mnou, tak nech povie ja. Tak iba youtuberi môžu kecať. Počkaj, ja ti dám za chvíľu ten... Your channel was edited. No, ja mám talk for granted. Aj tebe dám. Ty kokšetík. A aj party s Johnnym, aby tu hralo všetko. Tak, ja si dodám všetko na hlavu. A pustíme nejaké peckoviny. Ideme! Dobre, tak. Magical day. Zaspievaj nám, banán. Inak sa mi zdá, že ty máš taký mikrofón skoro ako ja. Tebe tiež to tak šumí ako mne. Nešumí. Mne šumí viac. Tebe iba tak keby tak pozadí. Vieš čo ja dokážem? Ja sa dokážem mutnúť, aha. No, a ja.
ta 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 už by som si mohol aj dať pauzu. Na na na, je was on the way. Are we? Why? Until this me. What about it? You eat the man, didn't want to die. Went to the down. You, I'm living for you. I live for what is you and I am. You're she could do whatever they are. You are the I am. Gatsen. Počkaj, ty to máš v intre, ne? Gatsen. Sa mi zdá, že ty to máš v intre, banán, toto. Gatsen. Áno, mám. Len škoda, že to je remix, vole. Nevadí. Hej Johnny, si tu? No ja som tu. Vypni tú hudbu. No, Sound muted. Sound Sa to volá. resumed. Ten, kto Ide. bude dirigovať, že aká hudba bude hrať, tak počkaj. Tak ja som akože... Naše rádio sa bude volať... Ako nazveme naše rádio? Radio Tika L. Dobre. Rádio Tika L. A teraz pustíš hudbu. Tak hej, ideš. Takže máme tu... Večer 18. Tebe to padá, vole. 25 a... Pozri, to mám. Johnny. No počkaj, moja mama ide s tebou hovoriť, dobre? Okej. Dobre, no poď. Ale ja chcem jedno počuť. No, kto je tam? Dobrý deň, ja som Johnny. Dobrý deň, Johnny. Ako sa máš? Dobre. Dobre, a čo robíš? Tak ja akože tu mám party. Aha, máte party? A kde sa zabávate? Pri bazéne? Nie, my sa zabávame tu na tým spiku. Na serveri. Aha, na serveri. Aj to je Ako Skype. hra. Nie, to Nie, to je Ako GTA. púšťam hudbu. Aha. To vieš, že to A vy sa poznáte tuto s banánom? Áno. Ja poznám jeho mamu, vieš? Fakt? Sa poznáte vzájomne? No to je hrozné. A odkiaľ si? Z Košíc. To je ďaleko. Tam máte teplo, čo? Tam máte teplejšie ako my tu na severe. Koľko tam máte stupňov? Neviem. No, my tu máme strašne horúco. No dobre, banán, ja idem variť. Dobre, vieš? No, ahoj. Ahoj. Dobre, tak to bol rozhovor s mojou mamou. To bolo mega. Rádio TKL. Dobre. Tak počkaj, tak idem dirigovať tú hudbu. Takže rádio TKL. A dnes si užijeme plno nálady a dobrej hudby. Pustíme hudbu. A teraz pustíš. Ja poviem vždycky, že TKL a ty pustíš hudbu. Tak ešte raz. Takže rádio TKL. Dnes si užijeme plno zábavy. Rádio TKL.
upozorňujem všetkých poslucháčov Rádia TKL, že Challenger je zapredaný.